té Evropě dosáhnout na příčky nejvyšších, aby se nám podařilo znovu dát a říci udá dokážeme. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ak máte slovo, tak. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, ja by som chcel v prvom rade poďakovať spoločnosti Hyundai Motor Europe za úžasnú myšlienku prepojiť teoretické vedomosti žiakov, ktoré získavajú u nás na školách s praktickými zručnosťami a nakoniec ich odmeniť takouto skvelou cenou. Je to úžasná motivácia pre žiakov, ale aj pre učiteľov, aby sa do takýchto súťaží zapájali a aby si svoje praktické zručnosti mohli vylepšovať. Súťaž Carbon Nation bola náročná, nebolo to ľahké, skôr zhotoviť fotografiu, ktorá by vyjadrovala našu školu, naše odbory, potom pripraviť motivačný list v angličtine, prečo práve naša škola by mala získať tento automobil. No a potom samotná súťaž na sociálnej sieti, kde svojimi hlasmi podporovali naši známi práve našu fotografiu. Celá naša škola žila touto súťažou. Žiaci, učitelia, známi, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, čo niekomu sa možno ani nezdalo, že či je to naozaj pravda. Máme dosť známych a priateľov aj mimo Slovenska. A ten úžasný pocit na záver, že sme víťazi, stále to za. Myslím si, že takéto súťaže sú veľmi dobré pre rozvoj zručností žiakov, aby nemali problémy, aby sa vedeli uplatniť v praxi, aby rozvíjali naše Slovensko, aby sme sa posunuli znovu dopredu. Ja verím, že takéto súťaž, alebo táto súťaž bude inšpiráciou aj pre ďalšie spoločnosti, aby pomohli školám a žiakom prepojiť teóriu s praxou. A na druhej strane verím, že pre iné školy bude inšpiráciou, že práve my sme vyhrali takýto nádherný Hyundai iX35 a zapoja sa tiež do súťaže Skills for the Future. Ja ešte raz chcem poďakovať spoločnosti Hyundai, takisto Junior Achievement Slovensko. Chcem poďakovať našej spoločnosti študentskej Glory pod vedením pani Kaliužnej, bez ktorých by nemohli sme byť práve dnes. Ja verím, že ten automobil je v dobrých rukách a že žiaci získajú ďalšie svoje praktické zručnosti, ktoré budú môcť potom využiť vo svojom živote a v praxi. Ešte raz.